Našli sme si na internete a zavolali sme na to, či to tam bolo, nevedeli sme, kto to je. A ja som bol prekvapený, že v nedeľu s nami debatoval možno 3/4 hodinu. No. Všetko nám vedel povedať, ale tak profesionálne, že som bol až prekvapený, že toľko to ten človek vedel. Až potom sme sa vlastne dozvedeli, že to bol majiteľ BAU Holdingu. A tak sme vlastne to rozbehli, že boli sme rozhodnutí pre drevodom. My sme vlastne zmluvu zabrali niekedy v lete. V novembri sa začali výkopové práce a za 3 mesiace bol postavený dom. My sme si pozerali ten katalóg, boli sme najskôr rozhodnutí 100% pre Stilo. Absolút sme chceli, podľa katalógu. Ale potom, keď sme išli na Bory, jak sú tam tie vzorové domy, tak sme si ich tak nejak pozreli tie domy. A potom sme vstúpili do tohto domu a obidvaja, že tak to je on. Čo je podľa mňa veľmi dôležité vedieť, že nebolo to, že naraz všetky peniaze dať, cenu toho domu, ale išlo to postupne podľa toho, ako sa dokončoval ten dom. Bolo to veľmi transparentné, všetko to išlo cez banku. Postupne nejaké 3-4 fázy sa to platilo a všetko bolo, jak malo byť. A nebol jediný krát, že by sme sa museli niečím dohadovať, alebo niečo, absolútne fakt nič. Mne sa páčilo aj to, že tí ľudia za nás rozmýšľali, viete, že ako kvázi v úvodzokách sme stavali prvý dom, hej, že teraz už keby sme stavali tretí vo svojom živote, tak sme harcovníci, už vieme, hej, čo, ako, kde, hej. Ale že oni nás tak akože smerovali, hlavne pán Bažan, že a toto nechcete? A my, že áno, a čo? Ale a začal vysvetľovať, prečo je to dobré. Niekto si môže myslieť, že je to len chce z nás peniaze vyťahnuť, hej, ale on mal v konečnom dôsledku fakt pravdu.